Šéfe, to voláte z Dubaja? Jasné, z Dubaja. A vy, chlapci, ako? Je tu jak na Sibíri, ale všetko máme pod kontrolou. Požičaný bager, ste už odniesli. Jasné, šéfe, už predvčerom. Ešte jedna otázka. Dúfam, že náradie a miešačku dávate do domčeka. Dobre, super. Aladár osobne je za to zodpovedný. Ja! Dúfam aspoň, že ten stavebný odpad, čo sa na nás ťažovali, ste odvliekli. Čisto je tu jak v nemocnici. To jak? Čiže tým pádom miešačku môžeme vrátiť. A vravíš, že cemen a štrk ste už za tie 2 týždne minuli. Sme aj zabudli, že štrk a cement sme tu mali. Dúfam, že ste na noc nenechali ten drahý diamantový rezák vonku. O pachu s diamantom nám už ani nepripomínajte. Chudák čaptavý béty všetko musel ručne rezať. Chápem, jasné, bolo toho veľa, dobre. A zajtra už vás môžeme čakať v práci? Áno, ja zajtra do roboty prídem. Na rozdiel od vás.